Takže dnes som vám prišiel ukázať moju prácu, kde som sa zameral o tlmočení na diaľku. Keďže je to veľmi obšírny pojem, chcel som možno sa sústrediť na tie základné ako veci okolo tlmočenia na diaľku a potom špecificky definovať jednu oblasť. Zo začiatku ale začnem s definíciou, vlastne konfiguráciou tlmočenia, pretože často sa stáva, že tlmočenie na diaľku, teda v tomto prípade remote interpreting a virtual interpreting, sú často definované ako jedna a tá istá vec. Napríklad v ISO sú distance interpreting a remote interpreting definovaná ako jedna a tá istá vec. Čiže v tomto prípade by sme povedali, že remote interpreting je vtedy, keď účastníci nejakej konferencie alebo podujatia a rečníci sa nachádzajú na jednom mieste a tým tlmočníkom alebo tlmočník je prepojený komunikačnou technológiou buď v inej miestnosti alebo na inej lokácii. A virtual interpreting to je už vlastne to, čo možno poznáme, že cez internet alebo cez iné Skype a podobné konferencie online, to je vlastne, že aj účastníci, aj rečníci, aj tlmočníci sú každý na jednom mieste a to, že je tam tá možnosť pripojiť sa buď hybridne alebo celkom virtuálne. Zo začiatku nejaká akože história. To tlmočenie na diaľku už má svoje také sté výročie. Veľa ľudí si myslí, že tlmočenie na diaľku začínalo už v norimberskom procese, vlastne keď tlmočníci boli pripojení cez komunikačnú technológiu, ale začalo to oveľa skôr, pretože v roku 1926 bol patentovaný systém s názvom HashPhone, ktorý vlastne umožňoval takúto komunikáciu cez audio. Bola využitá potom v Ženeve na konferencii Organizácie práce. Tam vlastne nebolo to veľmi akože také spontánne, to bolo, že rečníci mali predpripravený text, ktorý tlmočníci potom tlmočili a účastníci mali pred sebou telefón, kde mohli vlastne si vypočuť tlmočenie buď v francúzštine, angličtine, nemčine. Potom neskôr to tlmočenie na diaľku nabralo na svojej dôležitosti po druhej svetovej vojne, keď vo veľa krajinách došlo určitej prisťahovackej vlne občanov, alebo teda ľudí, ktorí nehovorili. A jedným z tých bola napríklad Austrália. A v Austrálii sa s týmto problémom vlastne popasovali, že vytvorili službu TIS. Tam vlastne išlo tiež, že mohli dotyční zavolať na nejakú telefónnu ústredňu a to im umožňovalo potom komunikáciu napríklad s úradmi alebo aj s doktormi. Už prvý rok po zavedení tejto služby bolo viac ako 11 000 tlmočníckych hovorov vykonaných, takže dá sa povedať, že malo to svoje využitie. No a potom ďalšia krajina vlastne s týmto využívaním pokračovala Amerika. Tam máme viacero tých prisťahovalcov z iných krajín, čo hovoria iným jazykom ako napríklad angličtina. A tam už je to ako viac vypracovanejšie ako napríklad v iných krajinách, by som povedal, pretože už tam máte aj tlmočnícke služby, ktoré sa napríklad špecializujú len na verejnú správu, len na zdravotníctvo a iné sféry. To boli vlastne teda tlmočenie na diaľku s využitím len zvuku. A v minulosti vlastne jediný spôsob, ako by sa dalo využiť aj teda video, bol len pri nadnárodných inštitúciách. A prvé z týchto experimentov, alebo prvé z týchto využití, kde bolo vlastne aj audio, aj video, bolo vlastne v 76. Symphony Experiment. Symphony preto, lebo to bol satelit, ktorý bol pre tento experiment vyvinutý a poslaný do vesmíru. Umožňoval komunikáciu medzi zasadnutím UNESCO a Parížom, kde vlastne tí účastníci mali taký malý televízor, jak sci-fi akože to vyzeralo a oni vlastne mohli potom komunikovať s reportérmi z Paríža a bolo to akože úspešné, ale malo to svoje teda chyby, ale dalo sa to očakávať, vlastne bolo to také prvé použitie aj zvuku, aj videa. Potom neskôršie v roku 2001 Európsky parlament
sa chystal teda o rozšírenie ďalších členských štátov a už vtedy mali teda nejaké kapacitné obmedzenia a snažili sa zistiť, pokiaľ by bolo možné využiť toto tlmočenie na diaľku aj v rámci parlamentu. Preto bol vykonaný experiment. Boli dva výbory, jeden sa zaoberal s životným prostredím a druhý ochranou a bezpečnosťou. A tieto výbory vlastne potrebovali tiež svojich tlmočníkov a počas toho sedenia výboru boli normálne výbory, tlmočilo sa, tlmočníci boli prítomní a druhý tým tlmočníkov bol prepojený úplne na inom mieste cez tieto komunikačné technológie. Tieto komunikačné technológie ale ešte neboli dostatočne vyvinuté. Tí tlmočníci sa sťažovali, že áno, dokázali akože vykonať tú svoju tlmočníckú činnosť, ale pociťovali väčší stres, mali problémy technické, že blikali obrazovky, že sa odpájalo audio a podobne. Ja som sa teda chcel zamerať na jednu špecifickú sféru v rámci tlmočenia na diaľku a to bolo vlastne tlmočenie v zdravotníctve. To tlmočenie v zdravotníctve je vlastne špecifické na komunitné tlmočenie. Na rozdiel od takého klasického tlmočenia, ako poznáme, že napríklad konferenčné, je toto vlastne komunitné menej formálne. Tlmočník teda tam zastáva akože neutrálnu pozíciu, len teda by mal preniesť to slovo, tie informácie, ale keďže ide o niekedy situácie, napríklad, že u doktora alebo vymyslím si cudzineckej polícii, sú to aj dosť emocionálne napnuté situácie a ten tlmočník teda musí vedieť akože s týmito situáciami sa vysporiadať. Pri medical interpreting, teda tlmočení v zdravotníctve, je tam aj vlastne to, že napríklad doktor povie zlú správu pacientovi a teda ten pacient má často aj pocit, že keďže ten tlmočník hovorí jeho jazykou, že možno sa môže nakloniť tomu tlmočníkovi, že je na jeho strane, ale tak tlmočník by mal akože zastávať tú neutrálnu pozíciu. A u tohto tlmočenia je dôležité vlastne niekedy aj tie neverbálne podnety, pretože často tá mimika, gestika môže viac povedať ako hovorené slovo. Preto pri tom remote medical interpreting dochádza vlastne k tomu, že ak nie je napríklad video dostupné, tak tieto neverbálne podnety chýbajú. A ako som spomenul pri Európskom parlamente, môže dojsť aj nejakým technickým problémom a potom má ju všetci zúčastnení, hlavne teda tlmočník, pocit, že je to na ňo väčšia psychická záťaž. Hlavne aj to, že teda sú tie emocionálne napnuté situácie, je to dosť náročné. Často človek sa musí potom aj, tlmočník sa musí depersonalizovať z tej situácie, pretože hovorím, je to napnutá situácia, je tam, ja neviem, poviem mu zlú diagnózu, on je akože z toho v šoku a podobne, tak aby si ten tlmočník to nevzal akože takú osobnú vec. No a aby teda aj ten tlmočník nemal pocit, že nevykonáva svoju prácu dostatočne, tak je dôležité, aby vlastne aj mal správne oporné systémy, aby on akože sa vedel s tým vysporiadať a pokiaľ je akože zamestnaný v rámci nejakej agentúry tlmočníckej, aby tá agentúra mala správne oporné systémy, aby mu mohla pomôcť. Budem hovoriť skrátke, že RMI, Remote Medical Interpreting, je dôležité teda už, aj včera sa spomínala teda tá ochrana osobných údajov, vlastne hovorí sa o anamnéze pacienta, o dôležitých diagnózach, preto je dôležitá aj mlčanlivosť, ale to vieme, že to je tlmočnícke desatoro, takže to sa očakáva od tlmočníka. Ale niekedy si človek ani neuvedomuje, že tá mlčanlivosť sa môže často porušiť napríklad výberom softvéru, lebo máme teda tie voľne dostupné softvéry, ktoré sa často používajú a ako bolo povedané, že nič nie je zadarmo, že často tie softvéry, tie spoločnosti vlastne ponúkajú tieto služby a zbierajú tým potom vlastne nejaké údaje. Potom vlastne, keď máte vlastne na výber len cez video a audio, tak ako som hovoril, tak to audio má tie nevýhody, že nemáte tie verbálne podnety a tým pádom môže dojsť až, že niečo sa nezachytí a vynechá.
V Európe teda, alebo v rámci európskeho kontextu nie je nejak akože priamo riešená táto problematika. Jedine, čo môžeme tak akože nepriamo odvodiť alebo interpretovať, sú vlastne tieto dve smernice. Prvá sa teda zaoberá tlmočením v súdnych konaniach, ktorá vlastne nepriamo naznačuje, že vlastne všetci majú právo na kvalitné tlmočenie. V tom prípade môžeme to presmerovať aj na to tlmočenie v zdravotníctve, že aj ten pacient má právo na to kvalitné tlmočenie. A druhá smernica sa zaoberá teda zdravotnou starostlivosťou v rámci Európskej únie, kde sa teda spomína, že všetci v rámci Európskej únie majú právo na kvalitné zdravotné starostlivosť, ale teda je spomenuté, že moderné technológie, ako napríklad to tlmočenie na diaľku, môžu zlepšiť toto poskytnutie zdravotných služieb. V RMI každá krajina akože sa s nejakým problémom pri tom tlmočení inak vysporiadáva. V tomto prípade som chcel spomenúť Nemecko, tam tiež nie je to akože v ich zákone priamo spomínané, ale dôležité je tento zákon, ktorý sa teda zaoberá celkovou zdravotnou starostlivosťou v Nemecku. A dochádzalo napríklad k situáciám, keď prišiel pacient do nemocnice a teda nerozumel alebo neovládal ten jazyk, v tomto prípade nemčinu, tak bolo teda otázne vlastne, že ako mu poskytnúť kvalitnú zdravotnú pomoc, keď napríklad nepoznajú jeho akože históriu, či nemá nejaké alergie a podobne, tak v tom prípade potrebujú toho tlmočníka, aby teda mu mohli poskytnúť správnu zdravotnú starostlivosť. A vo väčšine prípadov teda, keďže aj to dôležité, že vlastne kto teda platí toho tlmočníka, je potom otázne, že či je to akože v rámci zdravotnej starostlivosti, alebo či je to extra služba, ktorá musí nemocnica si najať, aby vlastne mohla poskytnúť tú zdravotnú starostlivosť, to už bolo otázne. No a teda v nemeckej hovoriacej sfére bol vykonaný výskum, ktorý sa zaoberal touto problematikou RMI. Pravda, že boli tam teda tie nevýhody, že technické vlastne ten klient alebo ten pacient mal pocit, že keď sa tam ten tlmočník nenachádzal, že necítil nejak tak, akože, že niekto je na jeho strane, alebo teda, že nejaká taká dôverná osoba tam nebola a preto potom mal aj možno nejaké zábrany, nejak povedať celú tú pravdu, že povedať, aké má tie alergie a podobne. Ale aj pre tlmočníka to bolo veľmi nevyhovujúce, pretože tí tlmočníci často boli, že keď bolo to na diaľku, tak oni boli vlastne prepájaní zo sedenia na sedenie, nebola žiadna čas na prípravu. A často tam prichádzali vlastne s tým, že museli zistiť si najprv o situácii, že čo sa deje. Ale teda, ako to funguje v podnikaní, výhody boli teda, že je to časovo a finančne výhodnejšie. Nemuseli tí tlmočníci cestovať z nemocnice do nemocnice, mohli sa len rovno pripojiť. A teda v tomto prípade, keď to bolo počas covidu, bola aj tá vlastne bezpečnosť, aby sa vyhli tej nákaze alebo nakazeniu sa. Vo výskume ja som chcel teda sa zamerať na stav tlmočenia na diaľku v zdravotníctve na Slovensku. Keďže to nie je nejaká sféra, čo sa často akože používa, alebo teda, že tieto služby nie sú možno nejaké časté ako napríklad v Amerike, tak tých respondentov bolo teda možno menej. Ako už som hovoril, že napríklad v Nemecku mali akože takéto problémy aj výhody, tak možno napríklad ešte treba spomenúť napríklad to Taliansko, že oni napríklad nemali tlmočníkov v tom čistom slova zmysle ako vyštudovaných, ale oni mali špeciálnych mediátorov. Mám tu, že mediatore linguistico culturale, teda vlastne jazykovo-kultúrni mediátori. To boli vlastne osoby, ktoré vyrastali v tom kontexte tom jazykovo-kultúrnom, že mali napríklad rodičov prisťahovalcov, ale oni už teda vyrastali v tom napríklad Taliansku, tak rozumeli sa tomu jazyku a potom teda mohli chodiť do nemocníc a poskytovať nejakú akože jazykovú službu.
Preto aj vlastne niektorí tí tlmočníci nie sú že profesionálne vyštudovaní tlmočníci, čo študovali vysokú školu na toto na akože tlmočenie, ale boli to osoby napríklad, ktoré vyštudovali, vymyslím si, že učiteľstvo alebo kulturológiu a potom sa nejakým spôsobom dostali k tlmočeniu. Ako som vravel, takže ten výber softvéru je vlastne dôležitý, ale aj tá technika je dôležitá. Keď chceme vlastne poskytnúť kvalitné tlmočenie, tak musíme mať aj kvalitné nástroje na to. Preto aj tí tlmočníci vidíme, že niektorí napríklad sa nespoliehali len na reproduktor z notebooku, že to nejak šušťalo alebo boli problémy, alebo že iba na nejakú kameru v notebooku, čo malo zlú kvalitu, ale že si aj zabezpečili tú techniku potrebnú na kvalitné poskytnutie tlmočenia. No, ten softvér, keďže bol vlastne voľne dostupný, tak používali väčšinou ten. Není nejaký špeciálny softvér, ktorý by sa dal použiť len čisto na tlmočenie na diaľku, alebo teda nie je nejaká bezplatná verzia, takže sa používali v tomto prípade tie voľne dostupné online softvéry. Ten druh tlmočenia bol vlastne rôznorodý, buď teda tlmočili len so zvukom, alebo aj s kamerou. Vlastne mali situácie, keď napríklad len sedeli teda v tom aute napríklad a volali im niekto, že treba teraz rýchlo pretlmočiť, že je tu pacient, alebo teda, že si zapli kameru. A vlastne tlmočník by mal teda zastávať tú neutrálny postoj, že on je vlastne tam ako tlmočník, že má len pretlmočiť vlastne, čo hovorí pacient alebo doktor, ale keďže vo veľa prípadoch bolo táto situácia neznáma buď aj pre doktora alebo pre pacienta, tak ten tlmočník musel niekedy zastávať aj tú funkciu ako toho mediátora, že to nejak koordinoval, aby vlastne bola poskytnutá adekvátna zdravotná starostlivosť a aby všetci zúčastnené osoby rozumeli, o čo ide. Klasicky teda s problémami máme teda hlavne tie technické. Vlastne často sa stávalo, že aj keď už bolo všetko že perfektné, tak stále v pozadí mal ten tlmočník pocit, že teraz každú chvíľu sa mi to odpojí, alebo že ja som tam není na mieste, tak možno nevidím, čo tam sa deje v rohu a podobne. A preto aj vlastne mali ten väčší stres, než keby tam tlmočili na mieste a to potom možno sa aj zrkadlilo na ich kvalite tlmočenia. Tá preferencia teda stále ostáva z väčšej polovice, že tí tlmočníci by radšej boli vlastne na tom mieste a tlmočili tam, ale vidíme, že už aj to tlmočenie na diaľku, alebo teda niektorým to už ani nezáležalo, že či sú tam alebo nie sú tam, že pre nich bolo dôležité vlastne poskytnúť to tlmočnícku službu. Ale pokiaľ by sme mali vlastne si vyberať medzi tlmočením iba so zvukom, alebo aj so zvukom, aj s kamerou, tak vidíme, že skoro všetci respondenti súhlasili s tým, že to tlmočenie aj so zvukom, aj s kamerou je ich preferované, pretože máme tam vlastne tie neverbálne prvky, ktoré môžu zachytiť. A aj ako teda v tom Nemecku, tu je zase, vidíme, že výhodou toho tlmočenia na diaľku bolo, že ušetrili teda čas, nemuseli cestovať. Po prípade, pokiaľ chceli, aby tam bola nejaký taký ten emočný odstup, tak vlastne to bola tá výhoda. A v prípade, že keď to bolo počas covidu, tak aj tá osobná bezpečnosť. V tejto sfére teda sa môžeme stretávať s tlmočníkmi, ktorí majú vyštudované iba nejaké ako jazykové zameranie, že nemajú vyštudované špecifické tlmočníctvo. Preto veľa z nich aj napríklad by privítalo tú možnosť, keby mohli ísť na nejaký workshop. V tom Taliansku tí mediátori vlastne majú poskytnuté nejaké tie workshopy alebo kurzy, kde môžu tieto tlmočnícke schopnosti sa naučiť.
No a keďže teda máme stále tie nevýhody technického charakteru a aj teda, že tlmočník sa stále musí sústrediť, tak zase z podnikateľského pohľadu, alebo teda z pohľadu firem nejakého, že finančného, je to veľmi výhodné, pretože hovorím, že to cestovanie aj vlastne, že sa môžu hneď pripojiť a pre toho pacienta je to možno aj tá dostupnosť, že má ten prístup k jazykovej pomoci, keď ju potrebuje. Takže v RMI teda určite to má veľký význam. Možno to nie je ešte teraz také populárne, ale myslím si, že v budúcnosti to určite bude častejšia forma tlmočenia ako tlmočenie na mieste. A určite by sa dalo aj z tohto pohľadu viac analyzovať napríklad tie druhy, že len sa sústrediť na tlmočenie v rámci len zvuku, alebo teda aj s videom. A môžete si teda vy rozhodnúť, že čo by ste vy preferovali, či je to teda to tlmočenie len cez audio, alebo aj s audiom, aj s videom. Obidvoje formy majú svoje výhody aj nevýhody, ale je to teda tá osobná preferencia. Na Univerzite Konštantína Filozofa, ale myslím si, že aj na iných univerzitách, kde sa vyučuje tlmočenie, máme teda predmet, že komunitné tlmočenie, kde si vlastne sa učíme o tomto druhu tlmočenia. U nás sme mali napríklad simulácie, kde sme skúšali teda ten rozhovor medzi pacientom, doktorom a tlmočníkom. Bolo to vlastne len taký roleplay, ale ak by v budúcnosti bola nejaká možnosť, myslím si, že by sa hodilo, keby sa do tohto predmetu napríklad zakomponoval ten aspekt toho tlmočenia na diaľku, že vyskúšať si to, jak to môže napríklad prebiehať alebo fungovať. Na záver by som chcel ukázať vlastne video, ako také tlmočenie na diaľku môže vyzerať. Toto je ukážka zo seriálu The Pitt, neviem, či to niekto poznáte. Je to vlastne vychvaľované tým, že je to veľmi realistické. A tuto je vlastne taký krátky strih toho, jak takéto tlmočenie na diaľku môže vyzerať. How are you feeling? Any pain, Minu? तपाईलाई कस्तो छ मिनु कतै दुखेको छ दुखेको छैन तर पानी तिर्का लागेको छ. No pain but I am thirsty Oh, nothing to drink before your surgery, but we can get you some lemon swabs. Takže takto by to mohlo akože vyzerať v ideálnych podmienkách. Hovorím, že tam je viacero tých aspektov, že tá hranica, čo je vlastne remote interpreting alebo distance interpreting, alebo že teda kde sa nachádzajú tie zúčastnené osoby a ako vlastne poskytujú tú tlmočnícku službu. Takže ďakujem vám za pozornosť. Teraz, ak sa chcete niečo opýtať, máte voľný priestor. Vyzvihnúť tento remote medical interpreting, túto oblasť. Máte pocit, že zaostáva Slovensko v tejto oblasti, alebo že to má naopak väčšiu budúcnosť, lebo predpokladáme, že aj na Slovensku bude v budúcnosti žiť viac cudzincov? No, Prečo? Čo vás tomu viedlo osobne možno? No osobne, napríklad na tom komunitnom tlmočení sme sa učili teda o tom, že napríklad na cudzineckej polícii alebo tej verejnej sfére na úradoch, keď sme mali vlastne, keď začala vojna na Ukrajine, tak veľa týchto ľudí, čo sem pricestovalo, mali potrebu takto ísť akože do cudzineckej polície si vybaviť, ja neviem, víza alebo potrebné papiere. Ale nezdalo sa mi, že by sa veľa hovorilo o tom, že napríklad, ako to prebiehalo, keď išli doktorovi, alebo že keď teda mali nejakú zdravotnú situáciu, že ja neviem, že sa im niečo stalo, alebo tak, ale aj napríklad v tomto kontexte, že vidíme, že v tej Amerike to majú fakt vycibrené. Toto bolo teda jedna z tých ukážok a mne sa to teda páčilo, že je tam tá profesionalita, že už vedia, jak s tým fungovať. Tak oni majú s tým aj asi väčšiu skúsenosť a ja si teda myslím, že u nás tiež tak minimálne, že naši doktori odchádzajú, tak možno nám sem prídu aj nejakí z iných cudzích krajín, tak možno aj oni budú potrebovať takéto tlmočnícke služby, alebo keď my akože možno cestujeme do sveta, tak aby sme vedeli vlastne, čo očakávať, alebo že aby sme vedeli, že vlastne takáto služba môže byť poskytnutá.
konkrétne na tej cudzineckej polícii videli, že čo sa tam zanedbáva, hej, keď sa pracuje s tými cudzincami? Ja osobne nie. No, alebo niekto z vašich kolegov. Našej vyučujúcej nám hovorilo vlastne, jak to zhruba vyzerá, aj sme mali tie simulácie, ale mali sme aj tak napríklad simuláciu, že boli akože rodina na cudzineckej polícii a tam ten nejaký malý synček tam bol, čo on akože vedel ten jazyk a tí rodičia nie a potom tí rodičia vyzerajú byť takí nervózni, tak to sú tie napríklad tie neverbálne prvky, že čo bolo treba akože vidieť, keď sa tam človek nachádza. Aj teda u toho doktora napríklad, keď ten pacient možno, že si tak zamrmle za nosom, že ten doktor možno nevie, čo zamrmlal a že možno ten tlmočník počuje, že zamrmlal nejaké slovo, že to nie je pravda, alebo také niečo. Takže to ma tak ako zaujalo, že to je akože na tomto dôležité, aby tí zúčastnení mali pocit, že je tam tá služba, je vlastne, aby sa tomu dostali na tlmočenie. Áno, však je to tak všeobecne zhrnuté. Ak máte záujem, kľudne vám potom pošlem link. Ja som sa zaoberal aj špecifickým, aj teda v tej Austrálii, aj v tom Taliansku, že ako to tam prebiehalo, ako to tam vyzeralo. Ale toto som sa snažil vlastne čo najviac, ale teda, aby to bolo tak čo najviac akože zhrnúť do čo najmenšieho času. No, ale je to vážne zaujímavá téma, aj obšírna, takže myslím, že o tom sa dá aj veľa ešte robiť výskum a aj analyzovať a tak.